Ahojte priatelia, už sme sa dlho nevideli, nepočuli, za čo sa veľmi ospravedlňujem, ale žijeme v rýchlej dobe a nejako nebol čas. Dnes som si pre vás pripravila niečo špeciálne a to New York. Stavím sa, že o New Yorku ste už počuli skoro všetko, ja sama som tam už bola niekoľkokrát, ale za každým, keď tam idem, tak tam nájdem niečo nové, čo som ešte nevidela. New York je jeden z mála miest, ktoré mi nevadí navštevovať pravidelne. Ja konkrétne som bola ubytovaná v Margaritaville, ktorý je o jednu ulicu dole od Times Square. Je to blízko všetkého, všade môžete dojsť pešo. Izby sú celkom malé, ale sú celkom dobre vybavené a sú čisté, čo je pre mňa najdôležitejšie. Ceny sa pohybujú okolo 250 až 550 $, záleží, ktorú izbu si vyberiete a ktoré poschodie. Najviac vyhľadávané hotely sú hotely s rooftopom, kde sú veľakrát nejaké salóniky, bary alebo reštaurácie. Výhodou je, že sa nemusíte ani pohnúť z hotela, ak si chcete vychutnať výhľady. Stále viac a viac hotelov má takéto vnútorné kluby, kde nájdete reštaurácie, bary, dokonca ich vlastných DJov. Sú turisti, ktorí sa po západe slnka necítia v New Yorku bezpečne a títo najviac využívajú tieto služby hotela. A ako sa hovorí, New York nikdy nespí a tak je stále v pohybe. Neskutočné množstvo taxíkov, chodcov, cyklistov a vždy vám niekto bude stať v ceste. Ja osobne tam radšej chodím cez týždeň, príde mi, že tam nie je až tak plno ako cez víkendy a takisto je oveľa ľahšie si zohnať nejaké rezervácie do reštaurácií alebo na nejaké tie atrakcie. V New Yorku nájdete, čo len vás napadne. Od vymyslu sveta, múzea, výstavy, predstavenia, posedenia, maratóny. A ako Američania radi hovoria, you name it, we have it. A takýchto umelcov stretnete na každom kroku. Prichádzajú s rôznymi predstaveniami a takto si zarábajú peniaze. Na konci budú chodiť dookola s nejakým klobúkom alebo kýblikom a pýtať peniaze. Američania sú vo všeobecnosti fanatici na všelijaké sviatky a ak vám nevadia davy, tak naozaj odporúčam cestovať niekedy okolo Vianoc, Thanksgiving, Veľká noc, Deň nezávislosti a podobne. Je to naozaj zážitok. Tieto sklenené červené schody sú hlavným dôvodom, prečo je na Times Square toľko ľudí. Všetci sa snažia urobiť si fotku na tomto ikonickom bode a so všetkými tými billboardmi naokolo to naozaj vyzerá super. Snažila som sa zistiť, čo je agenda za týmito kapustičkami, ale nikto mi nejako nevedel odpovedať. Našla som len informáciu, že pred pár rokmi tam bol nejaký projekt mesta, kedy chceli zveľadňovať New York trošku viac a dodať viacej zelene. V dolnom Manhattane sa nachádza toto chutné susedstvo, ktoré má taký európsky vibe. Okrem typickej budovy zo seriálu Priatelia, ktoré som mimochodom zabudla natočiť, tu nájdete aj apartment, alebo teda byt, kde bývala Carrie zo Sexu v meste. Pôvodní majitelia týchto bytov majú rôzne upozornenia, aby ste nenarušovali ich súkromie a nestúpali na schody. No a moja srdcovka je táto slovenská reštika Koliba, ktorá sa nachádza v Queens. Chodí tam vždy, keď som v New Yorku a vždy ma tam prekvapí príjemný personál.
Pracujú tam Slovenky a majú naozaj výborné halušky, pyrohy, kapustnicu a dokonca aj nápoje ako kofola alebo becherovka. Vyhráva tam slovenské rádio a stretol som veľmi veľa Slovákov a Čechov, ktorí tam chodia na obedy a na večere. Ja som tam prišla hneď po otvorení, takže som mala možnosť to natočiť bez ľudí, ale vo všeobecnosti je to celkom busy miesto a veľmi obľúbené v áreji. Central Park vám hádam predstavovať ani nemusím, je to jediný park v New York City svojho druhu. V 19. storočí mesto muselo vysťahovať stovky ľudí na to, aby mohli postaviť tento park. Park je jedno z najviac natáčaných miest na svete, objavil sa v stovkách filmov. Pôsobí to ako príroda, ale v skutočnosti je to jeden z najväčších fake parkov na svete. Got your friends, Rachel, Monica, Phoebe, Joey, Chandler, and Ross. Look at them. They're hot. They're young. They're like me. Toto je jedna z tých novších atrakcií v New Yorku, ktorá funguje len od roku 2021. Je to pre všetkých fanúšikov seriálu z 90. rokov. Keď vieš, tak vieš. Deti do 3 rokov majú lístok zadarmo a všeobecne lístky sa pohybujú okolo tých $50. Empire State Building je jeden z tých vecí, ktoré musíte vidieť. Toto bolo môj prvýkrát, kedy som tam bola v noci, väčšinou som tam bola cez deň. Pridám vám aj nejaké fotečky, aby ste to mali na porovnanie, ale ak môžete, odporúčam oboje. A keďže budova má určitú svoju kapacitu, je lepšie si spraviť rezerváciu a keď vám môžem odporúčiť, určite choďte na západ slnka. Toto je ďalšia vyhliadka, Summit, ktorý sa nachádza trošku severnejšie od Empire State Building. Taktiež má 360 stupňové výhľady a vidíte odtiaľto aj samotný Empire State. No a ja tých výhľadov nikdy nemám dosť, takže som sa ešte vybrala na takýto zážitok helikoptérov, kedy preletíte pozdĺž Manhattanu. Základný lístok začína okolo $200. Celá táto paradička trvá okolo 15 minút, ale pre mňa osobne to bol jeden z najväčších zážitkov. Táto železničná stanica je jedna z najväčších železničných staníc na svete s nejakými 70 traťami a funguje už vyše 100 rokov. Táto budova je fakt honosná a je krásna. Na strope nájdete namalované hviezdy a súhvezdia z verokruhu. Taký fun fact je, že keď ho čistili v 90. rokoch, tak malý kúsoček na okraji nechali zašpinený, aby bolo vidno ten rozdiel pred čistením a po čistení. A že vraj takto znečistený strop bol z cigaretového dymu.
Ale napriek toľkým rokom vracania sa do New Yorku, na tejto lanovke som bola poprvýkrát. Lístok stojí len pár dolárov, cesta trvá okolo 10 minút a lanovku môžete očakávať každých 15 minút. Dostanete sa z Manhattanu do Roosevelt, alebo Roosevelt, obidva názvy sú správne. Na túto časť som sa tešila úplne že najviac. Tiež to bol môj prvýkrát v tomto hoteli. Dokonca sa priznám, že som o ňom nikdy predtým nepočula. Tento hotel som si bukla priamo z letiska, pretože mi zrušili let, no a takto narýchlo ma to stálo okolo $400. TWA Hotel je jeden z najoriginálnejších hotelov v USA. Tento hotel bol totižto kedysi súčasťou letiska ako terminál od roku 1962 až do roku 2001. 4:39. Takže budeme niekde na konci. Dnes je napojený na terminál 5, iba sa zveziete výťahom dole. Izby sú skvelé, zvukovo izolované, takže vôbec nepočuješ lietadlá. Niektoré drahšie izby majú dokonca výhľad aj na letiskovú dráhu a môžete sa pozerať na prílet a odlet lietadiel. Po roku 2001 budova bola nepoužívaná, ale nenechala sa schátrať. Bola dokonca vyhlásená za historickú pamiatku v New York City. Plán bol otvoriť v týchto priestoroch múzeum, neskôr konferenčné centrum, ale nikdy sa naozaj nič neudialo. Logisticky bolo budovu veľmi ťažké použiť a premodelovať a taktiež všetko bolo finančne veľmi náročné. Dizajneri projektu sa doslova snažili vrátiť spirit budovy do 60. rokov. Študovali pôvodné fotografie a plány, vyrobili presné repliky na nábytok a osvetlenie, dokonca utvorili presný odtieň červenej farby leteckej spoločnosti TWA. Hotel nie je len inšpirovaný 60. rokmi, ale je to takmer presná rekonštrukcia. A úplne doslova všade hraje hudba zo 60. rokov. V izbách a na chodbách sú retro rotačné telefóny, ktoré naozaj fungujú. It works. It works.
Hotel je vybavený funkčným fitkom a na streche je celoročne vyhrievaný bazén. Hotel sa dá rezervovať aj na krátke denné pobyty, nielen na celonočné prespanie, čo je skvelé na dlhé prestupy. Spoločnosť, ktorá sa do projektu pustila v roku 2019, získala budovu do dlhodobého prenajmu a štát si ponechal vlastníctvo. Celý projekt stal okolo 250 miliónov dolárov. Tento projekt zahŕňa rekonštrukciu pôvodného terminálu, výstavbu pár nových budov a premenu jedného historického lietadla na bar. Lietadlový bar je privezený z Európy a je z 50. rokov. V bare teda nájdete len pár pív a nejaké víno, ale vo finále si nemusíte kupovať nič.